Milé dámy, vážení páni, vážení hostia, vážené hostky, máme po obede a my sa pomaly presúvame do druhej polovice našej dnešnej konferencie. A akokoľvek to je náročné a možno začať zase raz tak od nuly, ráno sme mali trošička jednoduchšiu situáciu, pretože všetci sme boli takí naštartovaní a potom obede to občas zvykne byť náročné rozprávať sa o náročných témach a témach, ktoré sa vás všetkých dotýkajú, ale preto sme možno zvolili taký iný prístup a napriek tomu, že téma dnešnej konferencie je vážna, tak skúsime to v tejto chvíli trošička odľahčiť. Ja som si chystal niekoľko vtipov na Mikuláša, ale potom som si povedal, že ja tu dnes nebudem za toho vtipného, že to nechám na tých, ktorí to možno vedia o niečo lepšie. Aj keď pravdu povediac, ťažko povedať, či dáma, ktorú sem v tejto chvíli pozvem, sa niekedy stretla s tým, že jej číslo alebo jej stand-up bude simultáne tlmočený do iného jazyka. Uvidíme, v každom prípade dáma, ktorú pozývam v tejto chvíli na toto miesto, je dáma, ktorá má môj obrovský obdiv a úctu a keď si spomínate, že hneď ráno, keď som sa prihováral vám všetkým, ako som ja prvýkrát reagoval na to, keď som bol priamo konfrontovaný s niekým, kto má zážitok s domácim násilím, tak to bola presne dáma, ktorá v tejto chvíli prevezme moje miesto na tomto pódiu. Milé dámy, vážení páni, dovolte, aby som medzi nami privítal moju kolegyňu, stand-up komičku Simonu Salátovú. Dobrý deň, zdravím vás, ahoj. Ahoj Simi, tak my už sme sa zvítavali, ja sa veľmi teším na toto vystúpenie. My sa dosť často pomerne stretávame, ja viem, že ty veľa podporuješ nielen takéto aktivity, ale rôzne iné a mať stand-up na tému, keď celá téma tejto konferencie sa venuje domácemu a rodovému podmenenému násiliu, tak asi to nie je ľahká pozícia, ale viem, že ty si človek, ktorý napriek tomu, že tým, čím si všetkým prešla, dokážeš rozdávať úsmevy, dokážeš to celé nadľahčiť, tak pevne verím, že tvoja prítomnosť tu v tejto sále bude tým správnym, čo nás namladí na druhú polovicu dnešnej konferencie. Ja tiež verím, dúfala som, že dáš pár vtipov o tom Mikulášovi, nech ich trošku rozohreješ, ale nevadí. Ja už najhoršie som si myslela, že mám za sebou, keď som vystupovala na Vianočnom večierku pred pečeným prasaťom, ale uvidíme, ale spolieham sa tu na prítomné dámy a pánov. A keby tak mám také, že bačovské vtipy, tak tých mám naozaj dosť. Výborne, takže budeme to zachraňovať možno. Ďakujem pekne. Dámy a páni, Simona Salátová. Dámy a páni, ja si takto trošku podídem bližšie ku vám, ak vám to nebude prekážať. Naozaj je pravda, ja som ešte nikdy nerobila stand-up, ktorý by bol simultánne prekladaný. Teraz na začiatok by som chcela upozorniť anglicky hovoriacich ľudí, že moje vtipy sú veľmi, veľmi, veľmi dobré, ale ten preklad im môže ublížiť. Hej? Kebyže to je v angličtine, tak to sú neuveriteľné vtipy, ale treba si to pridávať k tomu, čo počujete. Nikdy som nerobila stand-up pred vlajkou, ani pred večerom, ani pre ľudí, ktorí neboli úplne vo vianočnej alebo radostnej nálade, ale ja sa tak na vás pozerám, že dostaneme sa tam. Ja totižto, priatelia, ja sa venujem tzv. Humoroterapii. Ako vidíte, ono to funguje, lebo ja sama som človek, ktorý prežil domáce násilie, ale pomocou humoru sa to snažím nejakým spôsobom spracovávať. Ako ja hovorievam, nemala som detstvo ako z rozprávky. Môj otec sa ale rád hrával na zúbkovú vilu, len sme mu nevedeli vysvetliť, že mama už nemá mliečne zuby, hej, že to netreba zbierať. Ja viem, tvrdý vtip. Vidíte, a takto to nejako bude fungovať. Hej. Pôjdeme aj k ľahším témam, pretože to je základ. Ja by som totiž to chcela, aby ste sa smiali, aby ste sa uvoľnili, tak začneme tak zľahka. Dobre? Ste pripravení, lebo toto je ako terapia. Hej. Musíte aj vy mne niečo vrátiť. Áno? Budete sa snažiť? Budete sa snažiť smiať, áno. Musí to byť obojstranné, priatelia. Toto v Bratislave sa robí za 50 € hodina, hej, takáto terapia. Vy toto máte gratis. Tak počujete, Vianoce. Vianoce to je nádherné obdobie. Ja naozaj teraz, keď vidím tie vianočné výklady, tak ja chodím, jak keby som mala v zadku aplikované venušine gulky. Ja vydávam také podvedomé zvuky, hej, a zo mňa ide také pretože Vianoce sú tu Vianoce. Ja sa teším, ja viem, niekto by mohol namietať, že čakajú nás nákupy. Áno, niekto si myslí, že to je ľahká disciplína. Nie je. Kto nedržal 23. decembra ten istý banán s niekým iným, nevie, čo to znamená ísť na Vianoce do obchodu.
Lebo to nie je, že nákup, to je boj o prežitie. To je džungla. Ty si predtým musíš čítať motivačné citáty. Hej, to je, a idem, robím to pre svoju svorku. Silní sú vpredu, silní sú na pokladniach. Hej, ty vieš, že sa musíš posnažiť. A úžasné Vianoce, aj dnes je aj Mikuláš, ak ste boli dobrí, tak ste niečo dostali. Prípadne, ak ste boli dosť dobrí, tak máte adventný kalendár. Ja mám, ale ja ho otváram nie kvôli sladkostiam. Ja ho otváram jak väzen z Azkabanu, že ešte 15 dní, ešte 14 dní. Hej. Nech už to úplne, lebo je to stres. Je to stres a ja som to chcela minulý rok tak trochu odľahčiť a sme boli ešte takí zaľúbení s frajerom a hovorím, že tak si spravme taký, že adventný kalendár lásky. Každý deň si tam napíšeme niečo pekné. Hej. Blbosť. 5 dní vieš. 5 dní vieš, na 7 už ani nevieš, prečo si s ním. Už nevieš, čo tam mám písať. 24 dní, kto toľko pekných vecí má po 3 rokoch vzťahu. Počujete, tak ja som prišla s tým, že urobíme nie kalendár lásky, urobíme úprimný kalendár. Do úprimného adventného kalendára napíšeš každý deň niečo, čo mu nemôžeš len tak povedať. Hej? Napríklad dneska na Mikuláša by si vyťahol: nemám rada tvoju matku. Hej? A to vám garantujem, že vďaka tomuto na štedrý večer bude tichá noc. Hej, to sa dá. Veľká radosť je zažiť Vianoce s deťmi. Mám tu nejakých rodičov? Áno, ste tu, vidím strhané tváre. Lebo áno, je to všetko krásne, ale je to aj stres. Ja viem sama, ja som sa včera môjho 8-ročného syna pýtala, že čo by si tak prial, aký darček na Vianoce. A on mi hovorí, že maminka, ja by som si prial, aby sme sa nehádali, aby bol pokoj cez sviatky. Hovorím, ja som sa pýtala na darček, nie na vianočný zázrak. Hej, akože, lebo s deťmi je to fakt čarovné, hlavne keď majú veľmi zaujímavé želania. Môj syn prišiel s tým, že on chce zajaca. On chce zajaca, tak ja ako matka, ktorá splní všetko, čo mu na očiach vidí, tak hneď v nedeľu som robila na obed zajaca. Ja neviem, prečo plakal. Srandujem, samozrejme. Normálne si ho dal. Ale s deťmi je to fakt úžasné. Ja si pamätám, keď bol mladší, myslím, že mal možno 5 rokov, tak som sa ho tiež pýtala, že čo na Vianoce, ale mi hovorí, že on si praje, aby Ježiško ostal bývať s nami. Hovorím tebe, Šibe? Jak Ježiško? Však to má 2000 rokov. Však z toho sa práši, to je staré. Však to ja si môžem dlhosrstú koliu nasťahovať do bytu, bude menej bordelu. A Ježiško, čo mne on pomôže v domácnosti? Však on má tie ruky deravé, jemu všetko prepadne cez tie ruky. A ďalšia vec, to ja poznám takých, čo chodia na posledné večere s 12 kamarátmi. Hej. To... Ale potom sme si... Potom sme si spomenuli, že menil vodu na víno, tak rozmýšľame ešte. Nie, ja vám poviem, ja som mu normálne povedala minulý rok, že Ježiško neexistuje. A veľa rodičov sa tak naľakalo, že ako som to mohla urobiť. Viete ako? Jednoducho. Pretože ja odmietam celý deň variť a upratovať a čakať na cudzieho chlapa, ktorý príde v noci. Ja vám poviem, to by som sa nerozvádzala, kedy to chcem robiť. Áno, ja som rozvedená, preto, priatelia, môžem ponúknuť aj nejaké krásne stereotypy, ktoré zapadajú do tejto témy. Ja keď som svojej starej mame povedala, že som sa rozviedla, tak ona zomrela. Srandujem, zomrela už predtým. Ja viem. Nedá mi to, jak som pred tou vlajkou, oveľa černejšie vtipy ma napadajú. Moja stará mama bol človek, ktorý žil v stereotypoch a ona mi ich naozaj akože sa snažila vtlknúť. Bol to úžasná žena, úžasný človek, ale ona mi vždy hovorila, že sú len dve základné hodnoty slovenskej ženy. Vedieť urobiť segedín a mať muža. Hej. Tieto dve veci. Môžeš mať vodičak, ale to ideme do extrémov. Na čo? Zbytočne. Hej. A hlavne mať muža. To hovorila stará mama. Musíš mať muža, lebo nemáš muža, nemáš pravdy. Musíš mať muža. Aj som sa jej vždy pýtala, starka, však mi vysvetlí prečo.
Prečo musí mať muža? A ona hovorí, že žena potrebuje muža, pretože je jemná a zraniteľná. Ja vám poviem tak. Ja som tieto jemné a zraniteľné ženy videla vytlačiť 4-kilové dieťa otvorom, ktorým sa nedá vpchať naspäť. Hej? My jemné a zraniteľné ženy, lebo toto tu dole, to nerobil inžinier. Hej, toto tu dole, keby robil inžinier, tak to je roll door. Dobre, to sú vysúvacie dvere. Normálne sa vysunie, vypadne, zasunie, hotovo, nie? Ale nie, to tak nie je. Ty raz vytlačíš, už nevobcháš naspäť. Aj keď v puberte ho tam budeš veľa posielať. Hej, aha. Už sa nedá dať naspäť. A starka vždy vravievala, že žena potrebuje muža, pretože potrebuje ochranu. Ja, keď chcem ochranu, ja môžem chodiť s Rottweilerom. Druhá vec, priatelia, ja chodím s komikom. Čo on urobí, keď nás niekto prepadne? Povie vtip a hlavne, kto mňa unesie. Koľko ich bude? Nevšimnú si ich, keď pôjdu za mnou 5? Áno, lebo ako vidíte, mňa neuniesie každý. Áno, ja viem. Veľa ľudí si myslí, že som si toto tu nevšimla. Nie, a majú potrebu ma na to upozorňovať. Neverili by ste, koľko ľudí má potrebu mi povedať, že som pribrala. Pritom ja viem. Však ja pred Vianocami fungujem ako starý radiátor. Ja sa zavodňujem, aspoň takto ja hovorím. A veľa ľudí mi hovorí, že som pribrala. A ja si hovorím, nie. Nikdy nemáš povedať človeku, že pribral. Nedaj Bože partnerovi alebo partnerke. Na čo? On to vie. Hej? Ak nežijete ako upíry, že nemáte zrkadla, alebo on má len tie jedny tepláky s tou šnúrkou a tá šnúrka už zmizla. On to vie. Každý to vie. Ja sa dennodenne potýkam s problémami, ktoré súvisia s tým, že som ako starý radiátor. Ja vám poviem, ja som bola teraz na masáži a tá pani masérka mi hovorí, že máte ale zlé spodné prádlo, tak mi dala jednorazové nohavičky. Neviem, či ste sa s tým niekedy stretli. Ona mi podala taký malý biely trojuholník a nechala ma tam s tým samú. Hej? A ja teraz pozerám na ten trojuholník, si hovorím, no tak tam to bude, hej. Hovorím, že tak to sú asi také tangáče, hej, že to trojuholník dozadu, hej. Nie. To bolo dopredu. Vzadu už len také nitky, jak na tenisovej rakete, úplet, hej. Tak som si to ako nejako obliekla. To je silné slovo. Skôr som si to tak ako priložila, hej. Teraz už som sa tam vystrela na ten stôl a to spravilo svoju robotu. Prišla tá masérka a sa ma pýta, že tak čo? Sedia vám? Hovorím, výborne. Iba trošku ma ako škriabu na obličky, ale ináč dobre. A teraz ona už ma tak akože masírovala. Už som si na ne už aj tak zvykla. Už som v nich išla aj domov a už som z nich tak bola, ostala a teraz rozmýšľam, že čo teraz s nimi, s tými jednorazovými nohavičkami. Som si spomenula na COVID. Vy ste mali jednorazové rúško iba raz? Som povedala, že to vynosím. No tak teraz čakáme viac menej, kedy odpadnú. Takže vidíte, aj takéto komplikácie mňa prinútia sa zamyslieť nad tým, ako vyzerám a možno aj vďaka tomu neplatí ani tá tretia vec, čo stará mama vravievala. Stará mama vravievala, že žena potrebuje muža, pretože je slabá. Slabá, hej? Žena. Ja vám poviem, vysokohorský nosič je šuvix. Oproti žene, čo sa vybrala na vianočný nákup. A vy viete, ak vychádzajú tie ženy z tých nákupákov. Ona má tuto 4 igelitky, tuto 2 deti, v ústach 6 kupiv prepiva, na chrbte živú kravu, lebo to tak doma majú radi, ešte v zadku takto zviera, vaječný koniak, aby nič nechybalo. My sme slabé. Ja som nikoho s takou ľahkosťou nevidela presúvať nabytok, jak jednu ženu, ktorá sa večer zadívala na knižnicu a povedala, nebola by lepšia na druhej strane, hej? A vám poviem, my už dávno nie sme slabé. Naozaj nie sme slabé, nie sme ani jemné a zraniteľné, ani nepotrebujeme ochranu. Toto nie sú veci, kvôli ktorým sme s mužmi.
Sme s mužmi, pretože ich ľúbime a máme to šťastie si ich vybrať. A aj kvôli tomu ste tu dnes aj vy, aby sme možno niektoré ženy tak priučili, ako si lepšie vybrať. Ďakujem za to, že ste tu a že ste to so mnou zvládli. Ja sa s vami, priatelia, potom aj rada odfotím, samozrejme na výšku 2 eurá, na šírku 4 eurá, panorama 8. A anglicky hovoriaci ľudia môžu sa so mnou odfotiť kľudne takto do krku a môžu potom hovoriť, že som prezidentka. On sa to dá trošku upraviť. Ďakujem veľmi pekne. Simonka, poď. No, sklamám ťa, lebo ráno sme tu prezidentku mali, tak oni už vedia, ako vyzerá prezidentka. Ja práve hovorím, že ak nestihli náhodou, vieš, tak ale vedel by si, no tak nevedel by si oklamať niekoho, však oni nevedia. Nie, počkaj, našu vedia. No veď toto. A hovorím, ráno to dokonca aj bolo tak, ale tak nejaká podoba tam je, ale keby ste použili nejaký dobrý filter, tak... Nie, to zase nie, to nebudeme si klamať, hej, to nie. Ja som myslela úplne niečo iné. Vlastne som si potom uvedomila, že máme takú skvelú prezidentku, že ju vlastne poznajú aj vo väčšine sveta, takže... A čo je dobré? Čo je dobré? Áno. Teraz ti dávam na výber, aby si v našom improvizovanom štúdiu vybrala miesto, ktoré ti je najsympatickejšie na sedenie miesto. Môžem byť aj tu niekde na kraji, alebo tak tu môžem? Môžeš táto byť. mi je taká sympatická, táto stolička, áno? Ide o to, že ideme sa trošička rozprávať. Dobre, môže byť? Áno, samozrejme. Dobre. Ideme sa trošička rozprávať, pretože ty máš úžasný dar, že dokážeš... Vieš čo, môžem si sadnúť aj ja? No neviem, ale teoreticky. Môžeš, samozrejme. Inak ja som stále akože čakal, že vieš, ak si hovorila, že veď ty vieš, ako vyzerá, že ti to nemusia hovoriť, ale ja mám taký čerstvý príklad toho, že sú niekedy prípady, ale my muži sme na to extrémne hákliví, že neviem, či vieš, ale muži nevedia, že plešatejú. Muži nevedia o tom, že plešate. Lebo ty, keď sa na seba pozeráš v tom zrkadle, teraz sa už páni usmievajú na mňa, vieš, lebo ty sa vidíš z jedného hľadu, ty máš pocit, že všetko je v poriadku, až zrazu ti tá tvoja partnerka povie, že ale tam zozadu to už dávno nie je v poriadku. Že tam zozadu už to nemáš. Hej? Tam už to nie je. A ty máš stále pocit, že ale veď tu je to celkom husté, aj tu vpredu ešte, vieš, tie prehadzovačky držia, ale tu vzadu tam... A podľa teba by to mala partnerka povedať mužovi? Že vzadu už nemáš? Vieš čo, myslím si, že áno, napríklad minimálne môj otec by ušetril toľko gelu, lebo on si stále tie vlasy geluje dozadu a už nevie, že netreba. Tak ale vieš, to má aspoň ako ochranný krém, svieti slniečko, tak on je už nakremovaný vzadu, nagelovaný. Sice môže byť, že funguje to potom jak fritéza, že ešte viacej mu to páli, chudáčik na to hole. Mne sa páči, že ty dokážeš na všetko nájsť to pozitívne, to je super. A konec koncov, aj o tom sa ideme teraz tak trošička rozprávať, ale ak by si teda dovolila, keďže toto je taký možno príspevok z tej sféry nás umelcov a riešime rôzne spôsoby, ako sa postaviť aj k domácemu násiliu alebo rodovo podmienovanému násiliu. A je super, že ty si nazvala svoj stand-up takou terapiou, lebo je pravda, že keď sa človek nad niečím dokáže pousmiať, tak dá sa povedať, že to lieči. A jedným spôsobom možno ako priniesť k ľuďom alebo ako otvoriť túto tému je aj divadlo a preto je mi veľkou cťou, že môžem medzi nami privítať aj moju ďalšiu kolegyňu. Dámy a páni, poprosím, aby ste potleskom pozvali na toto miesto Uršulu Kovalík. Urša, ahoj, vítaj. Teraz to budem trošička naťahovať, pretože páni zvukári ti musia nasadiť ten headset. My so Simonou sme takí protažovaní, že my máme mikrofóny, ale bohužiaľ na tretí nebol rozpočet, takže ty budeš mať túto Madonu. No, tak. Je to OK? Dobre. Funguje to? Aha. Vyskúšaj raz, 2, 3, môžeš podať básničku? Perfektné. Dobre. Ideme. Tak, dámy, v tejto chvíli to bude niečo, čo nemá ani svoj vlastný scenár, ale ideme sa rozprávať najmä o tom, akými rôznymi spôsobmi sa možno dá aj tej širokej verejnosti otvoriť téma domáceho násilia. A ráno ste to ešte teda neboli, ale ja som celý ten môj prvý vstup otvoril tým, že nikdy sa ja ako muž nebudem vedieť vžiť do myslenia alebo
do fungovania, spracovávania, akým sa dokáže len žena, ktorá si niečím takýmto prešla. Ale pamätám si, ako som sa ja zachoval, alebo čo išlo mne v hlave, keď som bol prvýkrát konfrontovaný naozaj napriamo s témou domáceho násilia. Asi mi neviem, či vieš, ale je to naše stretnutie, keď sme sa my dvaja stretli u Veroniky Ostrihoňovej v jej relácii. A priznám sa, že ja som tam bol vtedy pozvaný ako host kvôli tomu, že Uršula napísala hru, ktorá sa ešte dodnes hrá v divadle Pavla Orsága Hviezdoslava, volá sa Opatruj sa Júlia. A je to hra, ktorá presne otvára tému domáceho násilia. A ja som netušil a bol som vtedy ako obarený, keď ty si, neviem, či to bol teda tvoj coming out v rámci tejto témy, alebo to už predtým niekde zaznelo, ale ja som netušil, aké bolo tvoje detstvo, čím všetkým si prešla. O to viac som bol nejakým spôsobom taký konsternovaný, že veď ty si ako keby stand-up komička, ktorá sa aj venuješ týmto témam. Nikdy som si to nespojil. Neviem, či teda viete alebo neviete, ale možno asi by to lepšie bolo, keby to zaznelo z tvojich úst, o čom teraz rozprávam. Áno, ja som bola vtedy prekvapená, že ty si prekvapený. Áno, ja som vlastne to už predtým niekde spomínala a bolo to práve kvôli jednému občianskemu združeniu, ktoré sa venuje rodinám a hlavne teda deťom, ktoré sú postihnuté takýmto osudom, že sa musia nejak vysporiadať s tým, čo sa v ich rodine deje. Tak tam sa nejak priplietol nejaký podvodník, im zmizlo auto, celé to občianske združenie krachovalo a ja som potrebovala urobiť niečo šokujúce, aby tí ľudia si to ako keby všimli a pomohli im. A vtedy som to dala prvýkrát verejne von a to už budú asi dobre 3-4 roky. A potom v tej silnej zostave. Ono to nejde tak rýchlo, ako keby aj keď niekto, že sa možno s tým stretol alebo možno niekoho poznáš, ste mnohí ľudia, ktorí s tým pracujete v teréne, že možno niektoré tie príbehy by ste strašne chceli, aby boli viacej počuť, alebo niekto mal tú silu ich povedať ďalej, ale mne to tiež trvalo dlho mi to trvalo, kým som o tom začala rozprávať a potrebovala som na to ľudí, ktorým dôverujem, čo boli moje priateľky na strednej škole. Tým som povedala také prvé veci a potom vlastne človek zistí aj, že ho to oslobodzuje a ak môžem tým aspoň trochu pomôcť tomu, čo sa na Slovensku deje, tak to budem hovoriť určite. A teda klasické, ak sa hovorí klasické domáce násilie, otec násilník, má som mladšieho brata, niekoľko hospitalizácií, samozrejme mama, my. Takže nakoniec opustenie na ulici, čo bolo paradoxne naše najväčšie šťastie, keď ja som mala 10 a brat 9, keď nás zabudli v meste v pyžamkách. Takže a sme sa dostali k starým rodičom na pár rokov. Ja som si to veľakrát premietal v hlave, to, čo si hovoril. Najviac, čo dodnes stále neviem pochopiť, sú návštevy policajtov, ktorí k vám chodili a ich reakcia na to, čo sa u vás doma dialo. No ja si akože tú dôveru v políciu som budovala hrozne dlho, pretože ako dieťa som mala vlastne jediný obraz a to je to, že tí policajti chodili, lebo vlastne čo si budeme hovoriť, my sme boli na dedine, každý v tej dedine vedel, čo sa deje. Otec tam mal 8 bratov v tej dedine, takže všetci vedeli, čo sa tak je ťažko si všimnúť ženu, ktorá raz chodí so zlomenou rukou, potom domodrinovaná a tak, takže väčšina ľudí to vedela. A tí policajti častokrát boli aj kamoši môjho otca, ktorí si, myslím, že raz som dokonca videla, že si s ním pripili pri dverách a odišli. A akože vyslovene, že nikdy som tých policajtov nevidela inak, alebo respektíve som ich iba počula cez také tie vchodové dvere, že prišli. Mne vzblkla nejaká taká malá nádej, že snáď ich napadne ísť ďalej za tie ďalšie dvere, ale nikdy ich to nenapadlo, aj keď znútra počuli pláč, ale vždycky to stačilo, že môj otec ich tak nejak žoviálne upratal a povedal, že však viete, chalani, jak to funguje, ženy. Takže ja som mal obrovskú zášť voči tomu. Dnes chápem možno viacej, že je to aj o tom výcviku a o tej ochote, aj o individuálnych tých policajtoch a veľmi, veľmi chcem veriť, že je ich stále viac, ktorí sú schopní skúmať viac, čo sa deje v tej rodine. Otázka, či chcú, alebo či vedia ako. Takisto si pamätám, ako si nazvala najväčším šťastím to, že jeden útok sa udial na verejnosti. A že to bol ten zlomový moment aj pre teba, aj pre celú tvoju rodinu. Áno, my sme sa našťastie teda tým, že nás rodičia nejak tak akože zabudli v meste, tak dostali k starým rodičom, ktorí sa nás ujali. A vlastne mama ostala, my sme aj nevedeli, kde je, vedeli sme, že iba asi niekde s otcom.
a on ju zbil na verejnosti, čo bol po mnohých rokoch dôvod, aby môj otec išiel na rok a pol do väzenia. No. Takže tam sa to ako keby tak rozseklo, lebo ona odišla vďaka Bohu do Čiech, aby sa asi nejak odprostila od toho svojho osudu tu, ale naozaj tam bola potrebná až tá bitka na verejnosti, aby sa to nejakým spôsobom nedalo poprieť. Ja neviem, či som ti niekedy hovoril, čo sa vlastne stalo po tom našom stretnutí, ale veď asi si pamätáš, ja som vtedy ani nevedel, ako vstúpiť do tej diskusie, lebo mne išli stále otázky hlavou, že ako je možné, že o tom všetci vedeli? Ako je možné, že nikto nezakročil, že v tej dedine sa nenašiel jeden chlap, ktorý by došiel a povedal, že halo, už stačí. Že nikto toto nespravil. A začal som sa o tom rozprávať s mojimi blízkymi a stalo sa to, že zrazu z môjho okolia moja priateľka z mojej rodiny dokonca, mi mama povedala, veď my sme mali prípad domáceho násilia priamo v rodine, ten a ten, tu a tu. A ja, že a to doteraz ste o tom, prečo nikto nehovoril? No, lebo je to hanba. Ale zrazu, keď som začal hovoriť tvoj príklad, extrémne veľa ľudí, spolužiakov, blízki ľudia, začali vyťahovať tieto príbehy a ja som bol prekvapený, koľkí ľudia sa stretli s domácim násilím priamo a nehovoria o tom, alebo sa boja. Áno, je to taká, jednak, ja si myslím, že je tam viacero dôvodov, je tam veľká hanba, ktorú ja som cítila už na základnej škole, keď sme chodili do školy, tak so mnou sa niektoré deti akože nemohli hrať, alebo nemohli ku mne ísť niektoré spolužiačky zo základnej školy, lebo ako keby nechceli tie rodiny spájať so mnou a s tou zlou rodinou. A vlastne jednak tá hanba, ale podľa mňa teraz aktuálne je to aj to, že všetci majú toho ako si strašne veľa a vlastne ty aj možno o niečom vieš alebo niečo tušíš, ale zároveň sme takí zavretí v tých svojich bublinách a nechceš úplne niekomu, tam ešte tebe nadajú, hej, že fakt je za tým taká číra, treba si to povedať tak, ako to je, proste pohodlnosť, niekedy také to, že už tak komfortita, že nechceš zbytočne niekomu akože inému rozprávať, ako má žiť svoj život. Ale ja to vždy hovorím, že tam môžu byť tie deti, ktoré čakajú na niekoho, ako ste vy, alebo tá žena, ktorá potrebuje iba sa proste s niekým porozprávať, že možno od toho... Alebo je to aj preto, prepáčte, že vám do toho skočím, alebo je to aj preto, že ľudia nevedia, čo majú vlastne urobiť. A je to tak ťažká situácia aj pre nich, že vlastne vôbec nevedia, čo majú robiť, najmä ak majú vzťahy s obidvoma ľuďmi, s mužom aj ženou. A preto je dobré, keď sa v kampaniách spomína, že čo treba robiť, ako pomôcť tej obete, ako volať políciu, hej? Že vlastne kam sa obrátiť. Lebo niektorí ľudia sú zúfalí. Ja som robila v krízovom poradenstve Fenestra 4 roky a nám volali na telefónnu linku susedia s tým, že im je to nepríjemné a že už nechcú to prehliadať, ale nevedia, čo majú robiť. Takže je fajn, že tie krízové centrá poskytujú pomoc aj iným ľuďom, ktorí sú, dajme tomu, svedkami násilia, aby vedeli, čo môžu urobiť. Len ja mám fakt, že silnú obavu, že oni ako keby to nestíhajú, to je jedna vec, že už je toho podľa mňa tak strašne veľa, že ani sa tá pomoc, ani tá kampaň je taká, že je to podľa mňa najmasívnejší problém na Slovensku a ja by som akože predpokladala, že keď je to náš najväčší, ako keby najviac konaný trestný čin, že to bude neuveriteľné. Každý bude vedieť, kde zavolať, čo robiť, ako sa tomu vyvarovať a vlastne ono sa to len tak raz za čas ako pripomenie, že no máme tu aj túto nepríjemnú tému, teda bolo by dobre, keby sa niečo. A mňa už to ako keby aj teraz, keď som tu s vami, aj dnes sa vidíme večer na tom vypískaní násilia, tak ja cítim skôr taký hnev už, že ako keby, že sme tak ticho. Ako nie zrovna vy, ktorí vlastne na tom pracujete, preto tu sedíte kvôli tomu, ale že tá spoločnosť je tak ticho. No. Tá mlčiaca väčšina je väčšinou problém aj historicky, keď sa spätne pozeráme na udalosti, na ktoré teraz rozhodne nie sme hrdí aj v rámci našej histórie, tak vždy sa spomína mlčiaca väčšina, ktorá sa neprejavila a že práve častokrát sú to tí ľudia, ktorí by mali právo sa ozvať, ale ostávajú ticho. Či už z konformity alebo zo strachu, ťažko povedať.
Jedno je však isté, a to ti hovorím teraz z mojej osobnej skúsenosti. Po našom osobnom stretnutí som ja začal o tom rozprávať vo svojich kruhoch a z mojich kruhoch sa ozvalo z 10, možno 6 ľudí, ktorí sa s tými stretli. A ja mám takú ako keby vysnívanú ideu, že možno keď z tých 6 traja rozprávajú ďalej, tak taká nejaká pyramída akcií sa určite spustila a zase to poviem z tej bubliny, z ktorej to vnímam ja, že odkedy si ty prišla s touto informáciou verejne von, tak ja na veľa stranách vnímam, že sa ľudia o tom začínajú verejne rozprávať a že už to nie je také, že ale ticho, nehovor o tom, nie. Viem, že my tu v Bratislave možno žijeme v troška inom svete ako ľudia v iných častiach Slovenska, ale začína to byť témou a preto to otváram, pretože hľadajú sa rôzne spôsoby, ako to komunikovať a jeden z tých spôsobov bola aj divadelná hra Opatruj sa, Julia, ktorej autorom je Uršula Kovalík. Autorkou. Ďakujem. Ktorej autorkou je Uršula Kovalík a možno sa poďme porozprávať aj na túto tému. Ako to Veľmi vzniklo? rada. Mňa vlastne oslovila Valéria Šulcová v roku 2021, či by som nechcela napísať divadelnú hru, ktorá by mapovala tému pýchy a násilia páchaného na ženách. Oni totiž to robili taký projekt Anomia 21, kde v podstate riešili pomocou divadelných hier 7 smrteľných hriechov. A ona sa zrejme od niekoho dopočula, že som robila v krízovom poradenstve pre obete násilia páchaného na ženách. Sama mám vlastnú skúsenosť s násilím v minulosti aj v detstve. Takže som niektoré mechanizmy mala úplne zažité na vlastnej koži. A ona ma teda oslovila a povedala mi, že či teda idem do toho. A ja som si to najprv trošku nechala ako keby na rozmyšlenou. Rozmýšľala som trochu, pretože mne tam nesedel vzťah pýchy a domáceho násilia. Totižto pýcha nie je dôvod domáceho násilia. To domáce násilie vzniká pretože je nerovnomerne rozložená moc medzi mužmi a ženami alebo dospelými a deťmi v tejto spoločnosti a pretože patriarchálna spoločnosť ho udržiava ako kontrolu žien. A potom som si povedala, že je iba na mne, ako autorka spracujem a uchopím. A vlastne tú pýchu som tam riešila cez postavu Hildy, ktorá je vlastne matka páchateľa, ktorý ubližuje svojej žene. Čiže vznikla divadelná hra, ktorá je temná, ale ja som veľmi dobre vedela, že v tom hľadisku budú sedieť ženy, ktoré toto zažívajú alebo zažívali. A nechcela som, aby išli domov v totálnej depke, takže je to temná hra s happy endom. Tá hra dopadne dobre pre tú obeť násilia, pre Júliu. Ty vlastne hráš páchateľa, tak to vieš, že vlastne jej sa podarí uniknúť. A čo bolo špecifické na tej téme, bolo, že to násilie páchané na ženách sa odohrávalo počas prvej vlny pandémie COVID-19, počas lockdownu. Všetky si dobre pamätáme, aké to bolo hrozné. Boli sme zrazu uzatvorení v domácnostiach a kým niektoré ženy premýšľali o tom, ako dobre kváskovať, tak iné ženy museli premýšľať o tom, ako prežiť večer. A keď som vlastne o tom začala pri písaní rozmýšľať, tak som si uvedomovala, že je to veľmi ťažké vytvoriť situáciu, aby tá hlavná postava, tá Júlia, tá obeť násilia, sa z toho nejakým spôsobom vymanila. A preto som spracovala tému tzv. Patriarchálnej matky, ktorá bola na začiatku absolútnou popieračkou toho, čo robí jej syn, jej neveste. Dokonca ju šikanovala, hovorila, že je zlá žena, že sa o neho zle stará a používala všetky tie rodové stereotypy, ktorým vlastne udržiavame ženy v poslušnosti. Ale nakoniec, keď počas tej divadelnej hry si uvedomila kvôli jednému ataku, že vlastne jej syn, rovnako ako bol jej muž, je páchateľom násilia, tak v nej prebehne premena a pomôže tej Júlii a zahrá, že jej príde zle, odpadne, musí sa volať sanitka a tá Júlia môže zmiznúť z toho bytu. Takže toto bolo také vykonštruované, ale bolo to uveriteľné. Hej. Nie je to žiaden konkrétny príbeh nejakej konkrétnej klientky, alebo nedaj Bože mňa,
ale vlastne ja som vytvorila z tých všetkých príbehov, čo som počúvala vo Fenestre každý deň, príbeh, ktorý je veľmi uveriteľný a možno, že sa aj niekde stal. Počas COVID-19 sa zhoršila situácia obetí násilia, nemali kam odísť, nemohli odísť, častokrát policajti neprišli, keď boli zavolaní. A myslím si, že vlastne krízové poradenské pracovníčky mi dajú za pravdu, že sa oveľa zhoršila táto situácia a mnohé ženy to podľa mňa neprežili. Mňa najviac, čo som bol, lebo priznám sa, že ja som sa k tejto téme naozaj všetci sme ju okrajovo nejakým spôsobom vnímali, ale tým, že som bol aj obsadený do tejto hry, tak najviac mi dali diskusie, ktoré prebiehali po prvých pár predstaveniach a tam sme sa snažili definovať zlo, že ako vlastne, či sa dá vôbec identifikovať to zlo, alebo ten násilník a dostali sme sa k tomu, že veľakrát vlastne tento koncept zlyháva na tom, že my máme toho násilníka nejakým spôsobom tiež na základe nejakých istých stereotypov zadefinovaného a častokrát tí ľudia, ktorí sú páchateľmi násilia, sú presne veľmi sympatickí, žoviálni, úpravní, dokonca úspešní muži, ktorí sú obľúbení v spoločnosti. A preto tie ženy sú častokrát spochybňované, či sa to vôbec naozaj v skutočnosti deje, či si to tá žena len nedokresluje, či mu len nezávidí ten jeho úspech. A toto pre mňa bolo vlastne najväčším paradoxom, že práve tento typ mužov, na ktorých by to možno tá väčšina spoločnosti nikdy nepovedala, sú práve tými páchateľmi zla. Vlastne, Simona, ty si to teraz aj potvrdila, že ten otec to dokázal vždy nejako žoviálne uhrať, že sa to nakoniec neriešilo ďalej. Áno, môj otec je z 12 súrodencov a on bol dieťa, ktoré dostalo rodičovský dom. Že Tom bol považovaný za to najlepšie dieťa, za to, čo oni majú a nejak to nevyšlo. A tak ono naozaj, že charakterizovať zlo, to je jedna asi z najťažších disciplín, lebo by som vedela ísť veľmi dozadu, kde by som hľadala, bo človek optimista hľadá, že kde to možno začne, že však snáď taký nebol. To je fakt veľmi ťažké. No. Myslím si, že ďalším takým hlavným problémom je, že keď sa pozeráme na obete a násilníkov, tak väčšie problémy v našej spoločnosti majú ľudia, ženy, čo zažívajú násilie ako násilníci. Najmä ak sú úspešní, bohatí a vplyvní ľudia. A vždy kladieme ako keby povinnosť sa vymaniť z toho násilia tej žene, tej obete. Čo ona má úplne že minimálne, podľa mňa, schopnosti a možnosti to urobiť. A nezaťažujeme násilníka. Neberieme ho na zodpovednosť, nevysmievame násilníkov. Väčšinou sa dívame cez prsty na ženy, ktoré sú obete násilia. Či niečo neurobili nesprávne, či ho nevyprovokovali. To je jedna vec. A druhá vec, ja som si všimla, že v našej spoločnosti na Slovensku si strašne ľudia zamieňajú hádky s násilím. Však oni sa iba hádajú, ale medzi hádkou a násilím je veľmi veľký rozdiel, ktorý sa musíme naučiť vysvetľovať už deťom. Že keď sa s niekým hádaš a vymieňaš si názor a nevyhrávaš až sa mu predtým, nechceš ho zbiť, nezbiješ ho, ste rovnocenní partneri, ktorí si vymieňajú nejakým spôsobom názor, aj keď na seba kričia, je to v pohode. Ale ak jeden ťa chytí pod krk a povie, že teraz, keď toto neurobíš, tak ťa zadusím a zbijem tvoje deti a vybijem ti zuby, alebo to aj nedaj Bože urobí, a ty nemôžeš odísť a nikto ti nepomôže, tak tam už je násilie, hej? Môj vhľad. Nie, my sme sa aj bavili o definícii agresora. Neviem, možno, že to je taká otázka doplná, či existuje vlastne definícia agresora, ale v zásade vtedy sme došli na to, že to je subjekt alebo človek, ktorý zneužíva akúkoľvek svoju výhodu, či už fyzickú alebo psychickú, na to, aby získal moc nad tým druhým človekom. A to sa dá vlastne aplikovať či už na konflikt na Ukrajine, alebo na akýkoľvek, že čo je vlastne definícia agresora. Takže v tomto prípade to myslím, že aj sedí. Keď jednoducho muž zneužije svoju fyzickú silu na to, aby získal moc, tak je samozrejme tým agresorom. Alebo ekonomickú silu. Silu. Ja sa ešte vrátim k divadelnej hre Opatruj sa, Júlia. Túto divadelnú hru si môžete pozrieť, je aktuálne v repertoári DPOH. Najbližšie ju hrajú 24. januára o 19. večer. Veľmi mi bolo sympatické, že vlastne ten tvorivý tím sa postaral o to,
aby na záchodoch bolo číslo, v ženských záchodoch bolo zverejnené číslo, kam môžu potenciálne zavolať ženy, ktoré si túto hru pozreli a prišli na to, že vlastne oni sú, že to, čo sa im deje, nie je v poriadku a aby mohli vyhľadať pomoc, tak to číselko pomáhajúceho krízového centra je tam niekde napísané. To bolo veľmi fajn. A ja sa ešte vrátim, keď som premýšľala, že vlastne čo z toho násilia v tej hre napíšem, tak ja som si čítala rôzne kazuistiky, ktoré boli zverejnené na internete od pomáhajúcich profesí. A oni tam písali, že sa zhoršilo násilie psychické a sexuálne násilie. To znamená, že ženy boli častejšie nútené robiť sexuálne praktiky, ktoré nie sú v poriadku. A vlastne ja som to aj preniesla do tej divadelnej hry. Tá divadelná hra sa odohrávala v luxusnom byte, pretože som chcela ako keby zotrieť stereotyp, že násilie je prítomné iba v sociálne slabších skupinách. Nie je to pravda. Ide cez celé spoločenské spektrum. Ja som veľmi šťastná, keď vás počúvam. Ja si tú hru konečne chcem pozrieť. Teraz, keď hovoríte ten dátum 24. januára, tak ja si to rovno zapisujem do hlavy aktuálne, ale zapíšem si to. Lebo toto je najúžasnejší spôsob, ako ukázať ženám, ktoré vlastne nevedia, že či to, čo zažívajú, vôbec majú právo volať násilím. Lebo ja teda som žila istý čas na Kysuciach, dosť dlho, región krásny, rázovitý. A tam som mala niekoľko priateliek, dajme tomu v mojom veku, ktoré pokladám za mladé ženy, ktoré to, že ich niekto priviaže k radiátoru, nevidia až taký problém. Hej? Že vlastne, však ma iba priviazal k radiátoru, no som niečo akože zle spravila, ale však ma nezbil. Alebo jedna dostala facku, ale potom jej kúpil prsteň. A to presne bolo vo veľmi akože príjemných, všetko štandardných pomeroch. Vôbec sa nebavíme o žiadnych nejakých sociálne slabších rodinách, že ako keby... Ono, ako si je náhle povedala to slovo patriarchát, ja si myslím, že tu musíme naozaj skloňovať aj význam slova sebavedomie, sebahodnota a feminizmus stále pre aj slovenské ženy vo všetkých častiach Slovenska. Dámy, je to tak, že my musíme pomaly, ale isto pokračovať ďalej v programe našej konferencie. Napriek tomu, Simi, aby som sa ti chcel z tohto miesta veľmi pekne poďakovať aj za tvoju otvorenosť, aj za to, že o tom dnes dokážeš hovoriť s nadľahčením a s humorom, aj keď viem si predstaviť, že to asi nie je ľahké, ale asi tiež je to istá forma terapie. Tak ako iste pre teba tá schopnosť dať to do hry. Tiež... Pre mňa to je veľká forma terapie a vlastne preto som aj chcela, aby ten koniec, ten happy end tam bol, lebo je možné ten kruh násilia preťať a ja som svetlým príkladom toho, že sa dá vymaniť z násilného vzťahu. Myslím si, že som mala šťastie aj na pomáhačky a pomáhačov, ale chcela som vliať aj ženám iným, že vlastne treba sa o to pokúsiť. A veľa tých pomáhačiek a pomáhačov máme dnes aj tu v sále, keďže tu máme dámy a pánov, ktorí zastupujú presne organizácie a mimovládne organizácie a združenia, ktoré pomáhajú a podávajú tú pomocnú ruku. Hej, chcem vám poďakovať za všetko, čo robíte. Tak, milá dámy, nezostáva v tejto chvíli nič iné, len sa vám poďakovať aj za to, že si mi, že si tu bola a Uršula za to, že si napísala hru, ktorá stále žije a stále má svojho diváka, dokonca sa z tej spodnej sály, kedy si to ešte asi videla ty, presunula už do tej veľkej sály, pretože záujem o túto tému je veľmi veľký a teda neviem, či sa k tebe dostalo, že už tu moju maminku hrá Božidara Turzonovová, tak možno si to treba prísť pozrieť aj s pani Turzonovou. Som to videla aj s pani Turzonovou. Dokonca, je to zážitok. Je to lepšie. Tak, dámy a páni, ešte raz poprosím vás o jeden veľký potlesk pre Uršulu Kovalík a Simonu Salátovú. Teraz premýšľam si, že ako to spraviť s tým fotením, ale určite to nejako vymyslíme, alebo dones tú tvoju maketu, ktorú často nosíš a necháme to tu, potom sa budú môcť vyfotiť počas coffee breaku.